Takže chceme tento účet! Tak určite. A prečo chceme tento účet? Lebo keď spoluhráčom zaplatí obed, tak si môžeš v mobile vyžiadať peniaze od neho, aj od neho! Ešte gól! Tigiťak! Hej! Tento účet každý chce. 365 banka. Čo to píšeš, Vilo? Chcem tento účet? Srdce mi to značne drása. Vonku ma čaká klobása. So starou bankou rozchádzam sa. Ako sa cez to preniesť? Keď si účet prenesieš sem, všetko spojené s účtom vybavuje za teba. Každý chce tento účet. 365 banka. Hele, nazdar, ahoj, čúseko. Taký chceš to na ten účet? Áno, chcem tento účet, lebo v 365 GoPass mám zľavu v Tatrách a lanovku aj na bufety. Cože? To ja sa vymiluji. Ale podívej, bufáč mám svůj. Jo. A odkud chceš? No jo, každý chce tenhle účet. 365 banka.